V Bratislavskom kraji síce majú žiaci väčší záujem o štúdium na stredných odborných školách, no stále to nestačí. Vláda sa v programovom vyhlásení zaväzuje, že odborné školy skvalitní. Elektrotechnik pre chladiace a klimatické zariadenia, mechanik počítačových sietí, ale aj stolár. To sú odbory, ktoré na jednej zo stredných odborných škôl v Bratislave žiaci vyhľadávajú najčastejšie. Lákala ma práca s drevom, lebo mám vzťah k drevu. Jak sa hovorí remeslo za jedno, tak je to dosť práca. Je to dobre platené. Najprv som chcel ísť na hotelovú školu, ale potom som si uvedomil, že toto má vyššie zameranie. Je to odrazom toho, že sme otvorili novú dielňu, nové učebne, centra odborného vzdelávania a nové technológie, všetko je vynovené. Horšie je to v tomto kraji s remeselníkmi. Škola láka žiakov tak, že remeslá prináša priamo do základných škôl. Robila som prezentácie, pri ktorých som teda využila aj našich žiakov, jednotlivých odborov už z tých vyšších ročníkov. Zafungovalo to si myslím, že veľmi dobre, pretože vlastne v období, kedy ja som začínala s nejakou prezentáciou, tak naša škola mala okolo 300, nejakých 20 a dnes už sme na číslo vyše 600. Bratislavský kraj chce školákov prilákať do vynovených odborných škôl. Opravuje budovy a modernizuje vybavenie. Naozaj teraz, keď mladí ľudia študujú odbory v rámci odborných škôl a potom prídu do praxe, tak sú to dva diametrálne rozdielne svety. Študentská rada stredných škôl navrhuje motiváciu v podobe finančnej podpory. Niektoré odvetvia sú lepšie napríklad na východe alebo na západe Slovenska. A ak ten študent tam chce vycestovať, tak samozrejme stojí to celkom veľa peňazí. A práve preto navrhujeme vytvoriť formu štipendií. Vláda plánuje najbližšie roky zaviesť kariérny manažment. Aby sa študenti už na stredných školách dokázali učiť niektorým veciam, ktoré budú potrebovať v živote. Od toho, ako možno pristúpiť k rokovaniam s budúcim zamestnávateľom aj o mzde, ako si napísať životopis. To, s čím riaditelia stredných odborných škôl bojujú, je nedostatok pedagógov. Nevedia nájsť majstra pre odbor múrár či stolár. Rovnako im chýbajú aj majstri pre elektrotechnické odbory. Emília Tódlendelová, RTVS.